Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo znamená, že Boh je láska. A porovnáme si to s tým, ako je láska opísaná v prvom liste Korinským v 13. kapitole. Táto kapitola je známa ako kapitola o láske a dáva nám nádherný obraz o tom, čo láska skutočne znamená. Keď hovoríme, že Boh je láska, hovoríme o láske, ktorá je plná trpezlivosti, dobroty, láske, ktorá nevytvára závisť, nie je sebecká a nevypína sa nad ostatných. V prvom Jánovom liste 4.8 sa píše: Boh je láska. A v prvom Korinským v 13. kapitole sa dozvedáme, aké kvality má skutočná láska. Ak Boh je láska, znamená to, že každá z týchto vlastností sa odráža v Božej podstate. V 1. Korinským 13, 4 až 7 čítame: Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevychvaľuje sa, nevypína sa, nie je nehanebná, nehľadá svoj prospech, nerozčuluje sa, nemyslí na zlé, neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa s pravdou. Všetko znáša, všetkému verí, všetkému dúfa, všetko pretrpí. Toto sú vlastnosti, ktoré dokonale popisujú Boha. Boh je trpezlivý. On nás miluje napriek našim zlyhaniam a dáva nám nové šance. Boh je dobrotivý. Jeho milosť je nezaslúžená a vždy pripravená prijať nás späť. Boh nežiali a nevyhľadáva konflikty. Jeho láska je čistá, nevypína sa nad nás, ale nás pozdvihuje. On nehľadá svoj prospech, ale obetoval svojho syna, aby sme mali večný život. Ján 3.16. To všetko dokazuje, že jeho láska nie je sebecká, ale obetavá. Ďalej, Boh sa nerozčuluje, keď padáme alebo zlyhávame, ale miesto toho nám podáva ruku, aby nás viedol späť na cestu. Všetko znáša, jeho láska je nekonečne trpezlivá a odolná. Boh všetkému verí a všetkému dúfa. Verí v nás, aj keď my sami v seba niekedy neveríme. On dúfa v náš rast a v našu obnovu. Táto láska je aktom jeho milosti, ktorý nás pozýva, aby sme žili život v súlade s tým, kým Boh je.